Čaute, čaute, z nového videa. Dneska bude trošku špeciálne, lebo ideme turistikovať na jednu akciu, ktorá sa nachádza v Prázdnove. Je to akcia, ktorá sa volá Sluníčková 12. Je to tretí ročník, prevajú to ľudia z obce Prázdnov. A je to vlastne taká prechádzka prázdnovským chotárom. Takže počasie vyzerá, že nám vyjde. Je tu nejaké symbolické vstupné, je vyznačená trasa, ktorá má nejakých 12 km, malo by to mať nejakých 500 metrov prevýšenie. Ideme prvýkrát tento rok, tak uvidíme. Snad sa podarí, snad nám nezaprší a užijeme si peknú prechádzku, kde po obede by mal byť nejaký sprievodný program v cieli, ktorý je vlastne na ihrisku futbalovom v Prázdnove. Zdraví Určo, sme dostali mapku. Pozrieme. Takže máme na nej vyznačené tie body, kde sa pôjde a zhruba trasu. Je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 nejakých checkpointov. Nejakých checkpointov, 7 je cieľ. Sú tu nejaké pokyny, ako sa máme správať. Čiže sať vieme, ako sa máme správať v prírode. No a počkáme si na štart. Štart je od 9.30 do 10.30, tak sme tu trošku skôr, uvidíme. Tak blížime sa k prvému stanovišťu, Ferryho chata. Sú prvé 2 kilometriky, a koľko to je kilometrov? 1,40. No, takže 1,5 kilometra k prvému stanovišťu. Ideme preraziť to. Dobrý deň. Ďakujeme krásne. No daj, dáme razy. Dajte nám tu. Razy. Paráda, však malo by to byť akože počasie windu, dovidíme, čo bude. A tak dále, tak dále. Aj zahryznúť, čo si my sme ako prví. Prví ste navigátori. Navigátori, áno. Ty si zatiaľ túto matušku možno napiť sa vody. Dá si pohárek, pohárek si dáme. Máme si povedli, či čo, aj ponúknete. Kde si sa už, kde si sa toho televízora striasli. Jo, ani takéto. Tretí ročník. Na zdravie. Na internete bolo, že tretí ročník. Áno, potom bol aj nultý ešte. Nultý a ešte nultý a potom už je akože oné. Na zapície nemám tu ešte. Netreba, ďakujem. Výborná, netreba zapíjať. Nie, je to šlibečka čistá. Blížime sa k tretiemu stanovisku. Prvé stanovisko bolo štart, druhé stanovisko bola Ferryho chata a tretie stanovisko sa volá ako, Maťo? No moment, na lúke. Tretie stanovisko sa volá na lúke. Tu sa varí asi nejaký guláš, lebo tam vidíme ohne. Ale vraj sa tu dá kúpiť pivo, tak skúsime, aké pivo tu čapujú. Ahojte. Pozdravujte. Má to, čo chceš. Občiansky. A vy si byli občiansky. Vy si sa zlákol tej fotky. Ahoj. Ahojte. No, tretí ma nemôžem vysťať. Aj, nehnevajte sa. No, aj mám tretie. Kde je tam sedí v tej červenej šlotovke? Sme na tretom stanovišti. Ponúkli vám kviečko,
Dáme si. Vypijeme, oddychneme. Chvíľočku. A vydáme sa ďalej. Zatiaľ. Na zdravie. Sme na štvrtom stanovišti. Asi. Neviem, jak sa volá, lebo nemám túto ceduľu, ale ja vám to poviem za chvíľočku, keď sa na to pozriem. No aj toto je môj. Ale jak máš to si podpísa, môžem ísť. Ale my máme z Natálku aj kopu. Všetky máš? Matýlka odrazené? Áno, to sú naše. Ďakujem. Aj ty máš také a ja som si dala ono. Čo máte? Lesný motiv. Takže tá štvrtá stanica je Medzilúčie. Sme teraz niekde v týchto miestach, na tejto časti. Tak to je asi najväčší stupak z celého výletu v raj. Potom tu bude hore, potom nie hrebeň, ale po toho vidíme tie hľazne. Počasie nás zatiaľ praje. Šlapeme si ten stupáči, jak som ukázal na tej mapke. No a zem je trošku podmočená, lebo včera pršalo. Takže celé to je také blatisté, ale dá sa to vystúpať tuto v tej hore, to je suchšie. Hentam, ak sme šli trošku po lúkach po tých cestách, ktoré boli na rovine, to bolo zablatené, až také kalúže tam boli, ale zvládame to, aj deti šlapú, aj mami šlapú, aj dedovia šlapú, všetci šlapú, tak sa na to nejako dáme. Sme sa poobčerstvovali na tých dvoch stanovišťach prvých, tak musíme šlapať, nič nám neostáva. Teraz bude také jedno stanovište až Ostrenec a to je najväčšia pauza medzi stanovišťami, takže kým sa tam dostaneme, už budeme mať aj vytriezvené to, čo sme vypili. Nevadí, dobre. Sme asi v polovičke cesty. Už mi nás malo čakať len okolo kopca. Čakať. Hľazne obchádzame. Tak uvidíme, no. Zatiaľ to šlapeme stále cez horu. Takže výhľad tu moc není. Skôr tak cez stromy. Ale akože prechádzka je to nádherná. Pekne to spravili prázdnovci. Tuto teraz cez stromy vidno na Manínec a Manín. Zvrme, čakajte. A dialto. Ale nie je to moc vidno. Tak uvidíme.
zatiaľ šlapeme. Deti šlapú, tak to je základ. My to dospelí vydržíme. Ideme, ale to je taký stupačík. To nie je takto, to nie je takto. No ja som vyskal takto. Čo, pomôžeme ti tam nejako hore? Ondro vravil, že one. Že ide Ferko pred nami a na to preznačuje. Do tej horšej trasy. Tam ich dá. Tak, máme tu stúpavý checkpoint. To je posledné miesto, kde sme šlapali do kopca. Ale bolo to akože kruté. Jak to? Tak, vyzerá, že sme nejde tu. A už ideme iba touto cestou sem na ten piatý checkpoint Ostrenec. No a potom už by to malo byť, toto už malo byť stále dole kopcom. Takže, dobre. Pomaly sa blížime k piatému stanovišťu, ktoré sa volá Ostrenec. A to už bude skoro za nami. Už sme v dvoch tretinách cesty, takže na parádu trošku klesania teraz. Ale už by to malo byť iba dole kopcom. Takže, je to dobre, je to dobre. Počasie zatiaľ drží, prša neprší, je dobre. Vyrážame z 5. stanovišťa, ale by to malo byť len dole kopcom. Všetko tomu nasvedčuje. Poviem, že sa blížime k 6. stanovisku pod skalkami, čo by malo byť tu za chvíľku kúsok. No a potom už len do cieľa na to zaslúžené čapované pivo, teda ak tam nejaké bude. Thank you.
sme na konci tohto výletu. Tam v pozadí, ukazujem, tam je už ihrisko, to je vlastne koniec. Koniec tejto trasy. 12 km studičkovej a už je to len dole kopcom na ihrisko a na gulášik a pivko. Čiže ak si došiel až na koniec tohto videa, pozrel si ho celé, tak ti veľmi pekne ďakujem. Ak dáš palec hore, potešíš tým algoritmus a pošleš to video možno ďalším ľuďom, ktorí by si ho radi pozreli. A keď mi chceš podporiť kanál, tak kľudne tam hoď odber. Príde ďalšie video určite z nejakého ďalšieho výletu. Či skôr, či neskôr. Takže ešte raz veľká vďaka. Maj sa, zdar. No tak vlastne to ešte není koniec. Som zabudol ešte, že si musíme oraziť to posledné stanovisko, ktoré je na ihrisku. Takže ešte si dáme oraziť razítko na mapku a potom sa s vami rozlúčime. Muž vypráví výbiehy žadí. No, tak ideme na to. Posledné razítko, zoberieme ho odznaky a môžeme ísť domov. Alebo na to pivo. Tak, to bolo posledné stanovisko, cieľ. Už sme na ceste dole domov. Za mňa veľmi pekná prechádzka. 12 kilometríkov, nádhernou prírodou, pekné počasie. Všetko vyšlo presne tak, ako malo. Určite si myslím, že je to vhodné pre rodiny s deťmi, pre všetko malé deti s nami, ktoré boli 3-4 ročné. Bolo ich treba občas niesť, ale inak to myslím zvládali celkom dobre. Takže za mňa určite budúci rok sa prídete pozrieť, je to pekne zorganizované, je dobre označená tá trať bola, čiže nádhera. Bude štvrtý ročník, tak určite sa sem pôjdeme znova prejsť, lebo naozaj to bolo super prechádzka prírodou. Aj počasie vyšlo, všetko vyšlo na parádu. Ďakujem ti, ak si došiel až sem na úplný koniec tohto videa. Ak sa ti video páčilo, tak tam hoď like. Daj odber, aby ti neušlo žiadne ďalšie video a vidíme sa pri ďalšom videu. Nazdar. Muž vypráví,